Evolúcia Rainscreen. Primárnou funkciou vonkajšej steny je oddeliť interiér od exteriéru budovy. Prvé stavby, ktoré pozostávali len z jednoduchých fóriem konštrukcií, vznikali ako ochrana pred prírodnými živlami. Vďaka nim sa ľudia dokázali vysporiadať so širokou škálou klimatických podmienok a stať sa globálnym druhom. Tak ako sa zlepšovali poznatky o lokálnej klíme a materiáloch dostupných v danej oblasti, zlepšovali sa aj stavebné zručnosti, ktoré umožnili stavať konštrukčne dokonalejšie prístrešia, lepšie zodpovedajúce zvyšujúcim sa nárokom ľudí. Pozvoľna sa vyvíjal stavebný dizajn, stavebné materiály aj konštrukčné techniky. Tým, že ľudia ostávali dlhšie obdobie na jednom mieste, postupne sa začali objavovať trvalejšie konštrukcie. Prvé prístrežky slúžili na bývanie. Neskôr sa začali stavať aj sklady na potraviny a obradné stavby. Niektoré budovy začali nadobúdať popri svojom praktickom význame aj symbolickú hodnotu, čo možno označiť ako prvý krok vývoja od stavby k architektúre. Konštrukčné materiály a techniky sa uberali smerom k pevnejším formám z kameňa a pálenej hliny. Tieto formy murovaných konštrukcií sa rozšírili aj do Európy, kde sú známe už niekoľko tisícročí. Vďaka svojej masívnosti boli murované steny mimoriadne silné a odolné a zabezpečovali obyvateľom väčšiu ochranu, najmä pred nepriateľmi. Niektoré zo svetovo najvýznamnejších architektonických diel boli postavené z muriva. V priebehu vývoja civilizácie si architekti a stavbári vyberali murivo pre jeho rôznorodosť, všestrannosť a trvanlivosť. Tam, kde bola klíma chladnejšia a murivo nebolo bežne dostupné, stavali sa domy z masívneho dreva s ílovou výplňou škár alebo pokryté hlinou kvôli lepšej izolácii. Nie je známe, ako sa tesárstvo začalo používať v stavebných konštrukciách, ale stavbári vo všetkých miernych pásmach sa spoliehali na konštrukcie dreveného skeletu, keďže drevo bolo najdostupnejším stavebným materiálom. Najstaršou budovou z dreveného skeletu na svete je podľa údajov chrám v Japonsku, postavený v roku 607, zatiaľ čo v Spojenom kráľovstve sa dodnes zachoval drevený kostol z 11. storočia. Na niektorých miestach zostal skelet z masívneho dreva najbežnejšou stavebnou konštrukciou až do priemyselnej revolúcie, kedy bol nahradený prefabrikovanými trámami spájanými kovovými klincami. V niektorých častiach sveta sú stále populárne metódy stavania z ľahkých drevených konštrukcií. Pri konštrukciách z materiálov s nízkou poréznosťou, ako je betón alebo hutný kameň, steny dokážu odolávať prieniku vody, avšak akékoľvek praskliny v stene môžu spôsobiť, že zrážková voda prenikne do muriva. Tehlové murivo zasa využívalo svoju relatívne porovitú štruktúru na absorpciu vlhkosti a jej opätovné uvoľňovanie za priaznivejších podmienok. Toto dobre funguje za predpokladu, že je stena dostatočne hrubá, avšak postupom času s nárastom trendu tenších a ľahších konštrukcií stien prienik dažďa sa ukázal problematickým. Ako odpoveď na tento problém vznikli steny s dutinami, respektíve odvetranými medzerami. Stena s dutinou je tvorená konštrukciou z tehlových alebo iných murovacích tvárnic, kde medzi dvomi vrstvami muriva zostáva medzera, ktorá zabraňuje, aby voda prenikla do vnútornej vrstvy muriva. Obe vrstvy sú spojené a spevnené kovovými sponami. Zatiaľ čo duté steny sa začali používať začiatkom 19. storočia, populárnymi sa stali až o 100 rokov neskôr. Začiatkom 20. storočia sa pridali odvodňovacie diery, ktoré spĺňali funkciu malých výtokov. Aj toto riešenie však má svoje limity a nemožno ho klasifikovať ako dostatočnú dažďovú ochranu. Dvojvrstvové steny s medzerami sa čoskoro stali uznávaným spôsobom výstavby. K pôvodne úzkej medzere časom pribudla izolácia a medzera medzi murivom sa tak rozšírila. V priebehu 19. storočia aj do stavebného priemyslu prenikli známky priemyselnej revolúcie. Špecializácia a masová produkcia, ktoré viedli k rapídnemu vývoju nových materiálov a techník. Zatiaľ čo dovtedy tvorila obvodová stena základnú nosnú konštrukciu a zároveň slúžila ako ochrana interiéru, s nástupom nových technológií došlo k oddeleniu funkcie nosnej konštrukcie od funkcie ochranného obvodového plášťa a každý z nich začal byť posudzovaný zvlášť. Najmä v západnej kultúre boli tradičné masívne múry vymenené za skeletové systémy. Na sklonku 19. storočia sa v Anglicku vo veľkom meradle používala železná liatinová konštrukcia v kombinácii s nosnými výplňovými stenami. Flexibilná rámová konštrukcia z liatinových prvkov a neskôr zo mnoho pevnejšej tvarovanej ocele sa čoskoro začali objavovať na anglických železničných staniciach, z ktorých niektoré sú funkčné dodnes.
Prvé príklady prefabrikovaných stavieb, u ktorých je fasáda oddelená od nosnej konštrukcie, sa objavili v polovici 19. storočia. Prvá mnohopodlažná budova s nenosnými stenami, kde železný skelet niesol celú váhu budovy, vznikla okolo roku 1865 v Paríži. Ďalším krokom vo vývoji budov bol zrod mrakodrapu v roku 1884. Chicago ukázalo cestu využitia oceľových konštrukcií pri prenášaní váhy fasády prostredníctvom prvej budovy, ktorej nosná konštrukcia bola kompletne tvorená oceľovým skeletom. Už okolo roku 1895 tieto veže z oceľového skeletu obsahovali veľa technických komponentov moderných výškových budov. Ľahké priečky, výťahy. Príchod oceľových a neskôr železobetónových skeletových konštrukcií viedli k vývoju tenších obvodových prvkov, ktoré pozostávali z ľahkých obkladových fasádnych dosiek a veľkých plôch pre okná. Toto znížilo váhu steny, ktorú rám niesol. Tento spôsob stavania sa veľmi rýchlo stal univerzálnym a bol spropagovaný prostredníctvom priekopníckych vízií takých architektov, ako bol Le Corbusier, Mies van der Rohe alebo škola Bauhaus. Primárnou funkciou vonkajšej steny je oddeliť interiér od exteriéru budovy tak, aby prostredie vo vnútri bolo upravené a kontrolované tak, aby spĺňali potreby užívateľov. V rovnakom čase sa zároveň zvyšovali nároky na komfort a odolnosť stavieb. Avšak tieto zmeny v štruktúre stavieb, materiáloch a metódach montáže neprispeli vždy k zlepšeniu vlastnosti stavby z hľadiska jej odolnosti, životnosti alebo k lepšej kontrole interiérového prostredia. Budovy s uzatvorenými fasádami a veľkými sklenenými plochami vyžadujú výkonnú klimatizáciu, aby zabezpečili priateľný komfort pre jej užívateľov, a to najmä v dôsledku teplotných zmien spôsobených solárnymi ziskami. Výplňové obvodové steny sú súčasťou systému ľahkých stavieb s utesnenými fasádami. Výplňová obvodová stena spravidla pozostáva z vertikálnej oceľovej konštrukcie so sklenenými panelmi, ktoré prenášajú iba vlastnú váhu a sily, ktoré na ňu pôsobia. Rovnako ako ľahké oceľové výplňové steny sa na tento účel používajú aj prefabrikované betónové panely. Spoločným znakom všetkých typov výplňových konštrukcií je, že ich vonkajší povrch musí byť dostatočne tesný, aby zabraňoval presakovaniu vlhkosti. Utesnené sú aj všetky spoje tejto konštrukcie. Vzhľadom na to, že tu neexistuje žiadna sekundárna ochrana, v prípade, že sa konštrukcia poškodí, voda prenikne priamo dovnútra stavby. Najbežnejším systémom ukotvenia výplňových stien pri nižších a stredne vysokých budovách je ich montáž priamo na stavbe. Vertikálne prvky sa upevňujú k podlahovej doske a sú spojené s horizontálnymi priečkami. Do tohto rámu sa osadzuje zasklenie alebo výplňové panely. Pri vyšších stavbách je bežnejší modulový systém, ktorý pozostáva z predmontovaných úzkych dielov na celú výšku podlažia, ktoré sú upevňované pomocou oceľových svoriek do betónovej podlahy. Podobne aj panelový systém je prefabrikovaný, ale panely sú väčšie a napájajú sa v zadnej časti k nosným stĺpom alebo k podlahovej doske. Tento systém je využívaný pri prefabrikovaných betónových objektoch. Zatiaľ čo väčšina systémov vytvára vertikálny vzor, systém parapetných obvodových panelov spandrel dáva fasáde horizontálny vzhľad. Tento systém pozostáva z dlhého radu okien. Parapetné obvodové panely sú pripevnené k stropnej doske a vyplňajú priestor medzi oknami dvoch podlaží. Celosklenené fasády sú tvorené veľkými, hrubými a pevnými tabulami skla bez rámu, ktoré sú pripevnené priamo k základnému skeletu stavby špeciálnymi spojovacími prvkami. Stavebníctvo bolo počas svojej histórie poznamenané množstvom trendov. Asi najviac bolo stavebníctvo ovplyvnené nárokmi na odolnosť a životnosť konštrukcií, na kontrolu nad interiérovým prostredím a tiež požiadavkami na stále väčšiu výšku a rozpätie. Najnovším trendom je znižovanie množstva energie investovanej do stavby, či už počas jej realizácie alebo počas jej prevádzky. Pokroky v oblasti stavebného výskumu a rastúce požiadavky na tepelnú pohodu a energetickú náročnosť v posledných rokoch vedú k výstavbe energeticky účinnejších stavieb. Potreba zníženia spotreby energie vyžaduje hospodárnejšie budovy. Dôsledkom toho sú dnes budovy vo vyspelom svete lepšie izolované a viac vzduchotesné. Viac reagujú na slnko, zmenu klímy aj miestnej mikroklímy. V podstate je to návrat k počiatočným pravidlám výstavby budov. Je jasné, že návrhári stavieb musia pochopiť, ako sa opláštenie budovy správa, aby navrhovali lepšie budovy.
Na podporu vývoja takýchto lepších stavieb skupina ETEX propaguje Rainscreen alebo metódu vetraných fasád. Rainscreen je výsledkom najnovšieho vývoja, ktorý kombinuje vedomosti minulosti a techniky dneška. Toto viedlo k lepšiemu porozumeniu a zvýšenému použitiu Rainscreen alebo vetraných fasád ako metódy opláštenia budovy. Reagujeme takto na potreby stavby a obzvlášť na komfort a zdravie obyvateľov.